Nielen futbal je heslo celoslovenských futbalových turnajov Samsung Kama. Počas jarných prázdnin sa ich zúčastnilo viac ako 160 chlapcov. Samotný názov Kama, zložený zo slov katolícky majster, približuje charakter turnajov. Organizujú ich mladí spolu so Salesiánmi dvakrát do roka, osobitne pre východné i západné salesiánske strediská. Vyvrcholením je celoslovenské finále, na ktoré postupujú 3 najlepšie tímy. Hlavným kritériom, podľa ktorého sme vyberali chlapcov na Kamu, bolo správanie, účasť na tréningoch a stredkách, až potom nasledovali futbalové výkony. Rozhodli sme sa takto aj za cenu, že nebudeme mať najlepší tím, ktorý získa zlaté medaily. Naším prioritným cieľom je vychovať dobrých ľudí a nie iba dobrých futbalistov. Tento rok sa turnaj rozhodla podporiť firma Samsung v spolupráci s nadáciou pre deti Slovenska. Vybrali si Domku, združenie salesianskej mládeže práve vďaka viacročnej systematickej a výchovnej práci s chlapcami na rôznych športových a tréningových krúžkoch. Rád chodím na tieto futbalové turnaje kvôli tomu, že tu nie ide len o víťazstvo, ale ide aj o niečo iné. Kama je vlastne o priateľstve, o spoznávaní sa. Organizátori veria, že turnaje i samotné tréningy s chlapcami majú zmysel a odovzdávajú im veľa dobrého do života. Potvrdilo sa nám to na tomto turnaji, keď hráč Bardova našiel na automate vrece plné peňazí a neváhal tieto peniaze doniesť organizátorom, aby ich mohli vrátiť správnym majiteľovi. Po takom skutku som si istý, že to, čo sa snažíme, má zmysel. Z Humenného pre Salesiansky magazín Dominika Kostolníková.